Štvrtok, 11. apríl, na programe RTV Stará Pazova následujú krátke správy. V zhromaždení Srbska sa dnes skončilo stretnutie poslaneckých klubov a opozície, na ktorých sa hovorilo o odporúčaniach Kancelárie pre demokratické inštitúcie a ľudské práva, ktoré sa týkajú podmienok pri voľbách. Na zasadnutí boli prítomní predsednička zhromaždenia Anna Brnabičová, predstavitelia vládnúcej koalície, časť opozičných poslancov, americký veľvyslanec Christopher Hill, šéf delegácie Európskej únie v Srbsku Emmanuel Joffre a predstavitelia civilného sektoru, ktorí sa zaoberajú volebným procesom. Počas celého stretnutia jedinou témou bola implementácia odporúčaní spomínanej kancelárie zo záverečnej správy pozorovateľskej misie o voľbách poslancov zo 17. decembra 2023. Aj naďalej sa pátra po čele dvojročnej Danky Iličovej zboru. Podozriví z vraždy DD a SJ sú za mrežami, no odmietajú prezradiť, kde telo schovali. Polícia okrem domov, pivníc, pomocných objektov, cintorína, lesov, lúk prehľadala aj územie Lazarovho kaňonu, Zlotskej rieky, Lazarovej jaskyne, dediny Zlot, Luka, ale telo dievčatka zatiaľ nenašli. Dnes sa v dedine Zlot na Novom Cintoríne konal pohreb 40-ročného brata podozrivého DD, ktorý zomrel na infarkt 7. apríla na policajnej stanici v Bore, kde vypovedal o tom, ako pomáhal bratovi ukryť telo Danky Iličovej. Rómovia z územia obce Stará Pazova majú oficiálne od včera nové priestory v miestnom spoločenstve. Ide o Kanceláriu pre inklúziu Rómov, kde sa bude pracovať s novou energiou, na nových projektoch a s ďalšími cieľmi. Celý projekt je podporený zo strany obce Stará Pazova. Pri tej príležitosti sa koordinátorka pre rómske otázky Eldena Staničová poďakovala obci Stará Pazova za podporu, ktorú obec poskytuje Rómom vo všetkých smeroch, čoho dôkazom je rad už realizovaných projektov v oblasti vzdelávania, zamestnávania a bytovej otázky. Ako dodala poslankyňa v zhromaždení AP Vojvodiny Jelena Jovanovičová, je hrdá na to, že asi 20 študentov rómskej národnosti zo staropazovskej obce získava vzdelanie na niektorých z belehradských alebo novosadských fakult. Vyzdvihla aj to, že ona sama je prvou Rómkou z územia staropazovskej obce, ktorá sa stala poslankyňou. Tým chce dať aj príklad ostatným mladým ženám, že všetko je možné, ak človek chce na sebe pracovať. Po slávnostnom otvorení kancelárie následoval priliehavý program, v rámci ktorého vystúpili deti zo základnej školy a tiež novozaložený kultúrno-umelecký spolok Romani Riad. Nedávno bol v našej obci zaznamenaný aj Medzinárodný deň Rómov a predstavitelia obce prisľúbili pomoc rómskej populácii aj v následujúcom období. Dnes zaznamenávame Svetový deň Parkinsonovej choroby, pretože práve 11. apríla v roku 1755 sa narodil londýnsky lekár dr. James Parkinson. V roku 2005 odborníci na konferencii v Luxembursku prijali ako symbol tejto choroby červený tulipán. Vo svete žije s týmto ochorením okolo 6 miliónov ľudí, v Srbsku podľa odhadov do 15 tisíc ľudí, pričom najviac pacientov je vo veku nad 60 rokov. Takzvaný Parkinson postihuje rovnako mužov ako ženy. Príčinou je nedostatok dopamínu v mozgu, čím vznikajú poruchy v prenose vzruchov medzi nervovými bunkami, ktoré ovládajú a kontrolujú poloautomatické pohyby tela. Pacienti majú aj ďalšie ťažkosti, ako sú poruchy pamäti, chôdze, reči, stratu čuchu, zníženú mimiku tváre a podobne. Štúdie hovoria, že veľmi významný pozitívny vplyv má pohyb, cvičenie, šport a tí, ktorí počas života sa pravidelne intenzívne venovali nejakej fyzickej aktivite, majú o 40% nižšie riziko vzniku tohto ochorenia. Štvrtok je tradičný deň v Starej Pazove, kedy je na tržnici najväčší predaj. Aktuálne je v ponuke okrem ovocia a zeleniny aj čoraz viac kvetov a mladých priesad. Ako zisťovala kolegyňa Zdenka Kožíková, dnes bol najväčší dopyt po jahodách a mladých zemiakoch. Jahody, balené po 600 gramov, stáli 250 dinárov a kilogram mladých zemiakov má teraz cenu 350 dinárov. Rovnako 350 dinárov treba vyčleniť na kilo paradajok.
ceny ostatných druhov zeleniny ostali nezmenené. Hlávka šalátu, zväzok grečkovky alebo mladej cibuľky stojí teraz od 50 do 70 dinárov alebo 3 zväzky za 200 dinárov. Kilo uhoriek napríklad 250. Tí, ktorí si chcú zeleninu pestovať doma, môžu si priesady kúpiť na tržnici za výhodné ceny. Priesady, paradajky alebo papriky v plastovej nádobke stoja okolo 70 dinárov, prípadne 40 dinárov bez nádobky, zeler 40, tekvice a uhorky po 70. Mnoho nakupujúcich, najmä ženy, neodolali pestrej ponuke kvetov od sirôtok petúnií cez muškáty, pelargónie až po drobnejšie viacročné kvety a trávy. Včera v pivnici začal 29. ročník festivalu DIDA, divadelné inscenácie dolnozemských autorov. Podujatie potrvá do nedele a obecenstvo si pozrie spolu 11 predstavení, pričom program obohatí aj 5 sprievodných podujatí. Dnes boli na programe 3 inscenácie, z toho 2 detské, a ako prvý sa dnes publiku predstavili Staropazovčania, žiaci základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka s hrou Veveričky. Dej začína v parku kúpeľného mesta, do ktorého príde lesná veverička Verona a stretáva sa tu s mestskými veveričkami, ktoré Veronu vnímajú najprv ako votrelkyňu. Keď sa počasie ochladí a prichádza jeseň, v kúpeľoch je čoraz menej ľudí a tu vznikajú pre veveričky problémy, ktoré treba spoločne riešiť. V hlavnej úlohe sa predstavila úosmačka Mária Grbičová a v predstavení hrá ďalších 15 žiakov. O výsledok sa postarali dvaja režiséri. Hráme 11. apríla v pivnici na festivale DIDA a to bude nás príležitosť pre ten nasledovný krok, že by sme všetky tieto ešte stále nedostatky, ktoré máme, vybrúsili, očistili, podvihli na inakší úroveň. Mojou najväčšou úlohou ako profesora slovenčiny bolo dať dôraz na tú jazykovú úpravu a zvlášť na tie koncovky, ktoré sa veľmi líšia v staropazovskom nárečí aj v spisovnej slovenčine. Takže s týmto sme mali najviacej práce, keď ide o tie jazykové úpravy, ale zdá sa mi, že to žiaci zvládli menej viac úspešne. Volejbal. Potom, ako volejbalistky jednoty Stará Pazova v prvom zápase polofinále play-offa na domácom teréne zvíťazili nad Červenou hviezdou, zajtra odohrajú revanš zápas v Belehrade, ktorý je na programe od 19. hodiny. Pre doplnenie, v druhom dueli družstvo Tent v Obrenovci bolo silnejšie ako železničiarky z Lajkovca, výsledok 3-0 pre Tent. V mimoriadnom 22. kole srbskej ligy skupina Vojvodina futbalisti z klubu Jednota Stará Pazova remízovali s Tisou Zadorianu 1-1. O Mladinac tiež remizoval v Nových Bánovciach s Radničkým zo Zreňaninu 0-0. Podunavac z Belegiša prekvapil, keď v Rume remizoval s lídrom v tabuľke s klubom GFK Sloven, výsledok 3-3. O Mladinac je teraz 7. v tabuľke, Podunavac 9. a Jednota 14. V 22. kole Vojvodinskej ligy skupina Juh Radničky Nová Pazova prehral s Cementom z Beočína 2-3. Dunaj v Starých Bánovciach prehral s Mladosťou z Báčkeho Jarku 1-3. Jadran z Golubiniec prehral v Temeríne so Slogou 1-2. V tabuľke teraz Dunaj na 8. mieste, Jadran 9., Radničky 13. Aj naďalej polooblačné počasie, zajtra viac slnka, oblakov pomenej a bude príjemne teplo. Najnižšie hodnoty na teplomery okolo 10, najvyššie do 26 stupňov. Slabší vietor pocítime zo severozápadu. V ďalších dňoch rovnako polooblačno s maximálnymi hodnotami do 27 až 29 stupňov. Julius a Leona to sú meninoví oslávenci dnes, zajtra má meniny Estera. Štvrtkové správy končia, želáme vám príjemný zvyšok dňa.